Pozrite sa na moju poslednú fotku na Facebooku. Čo vidíte? Vidíte šťastnú ženu v 15. týždni tehotenstva? Vidíte dve vysmiaté dievčatá? Vidíte muža, ktorého som v každom príspevku oslovovala svojou skalou? Svet si myslel, že žijeme svoj sen, ale sny majú svoju nevýhodu. Občas sa zmenia na nočné mory, z ktorých sa už neprebudíte. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Shannon Watts. Keď som v tú osudnú augustovú noc odomykala dvere nášho domu vo Frederiku, netušila som, že nekráčam do bezpečia svojho domova. Kráčala som do pasce, ktorú pre mňa pripravoval muž, ktorému som zverila svoj život. Zabil ma, aby mohol začať odznovu. A dokonca mi vzal aj naše céry a moje nenarodené dieťa. Ale ten najstrašnejší moment neprišiel vtedy, keď sa jeho ruky zovreli okolo môjho krku. Prišiel o rok neskôr, keď Chris v tichu väzenskej celi konečne priznal pravdu o tom, čo sa naozaj stalo na tom ropnom poli. Pravdu, ktorú dovtedy nedokázal vysloviť nahlas. Hovoria, že jedna fotka povie viac ako 1000 slov. Keď sa pozriete na môj Facebook, vidíte ženu, ktorá má všetko. Šťastný úsmev, krásne céry, milujúceho manžela a dom. Všetko sa to začalo v roku 2010. Jedna žiadosť o priateľstvo na Facebooku. Chris bol iný ako ostatní. Tichý, pozorný, trpezlivý. V tom čase som bola na dne. Bojovala som s lupusom. Cítila som sa slabá a zlomená. A on tam bol. Bol mojou oporou, keď som nevládala vstať z postele. Hovorila som si, že ak ma dokáže milovať v mojich problémoch a v ťažkých chvíľach, bude ma milovať navždy. Bol to jeho prvý vážny vzťah. Pre mňa to bol nový začiatok. Naša svadba v roku 2012 mala byť tým najkrajším dňom, ale v pozadí už zneli varovné tóny. Chrisovi rodičia neprišli. Jeho matka Cindy, pre ňu som nikdy nebola dosť dobrá. Tá priepasť medzi nami rástla s každým rokom. Lekári mi hovorili, že kvôli lupusu možno nikdy nebudem mať deti. A potom prišiel ten zázrak. Bella sa narodila v roku 2013 a potom Celeste v roku 2015. Boli moje všetko. Svet ma videl na sociálnych sieťach ako úspešnú ženu, obchodnú zástupkyňu, matku, ktorá zvláda všetko. Ale kým ja som do telefónu natáčala videá o našom šťastí, v schránke sa kopili upomienky. Náš dom mal 5 spální, ale začal nás dusiť. Prišiel bankrot v roku 2015. Dlhy okolo 65 000 eur. Hypotéka, ktorú sme ledva splácali. Chris pracoval pri ropných vrtoch a ja som budovala kariéru online. On bol ten tichý, ja tá dominantná. Aspoň vtedy som si to tak myslela. V lete 2018 som cítila, že sa niečo mení. Ten jeho teplý pohľad vychladol, dotyky zmizli. V dome bolo ticho, ktoré sa nedalo zaplniť ani detským smiechom. Pod srdcom som nosila naše tretie dieťa, chlapca, ktorému som dala meno Niko. A prvýkrát v živote som sa vo vlastnom dome začala cítiť ako cudzinec. Netušila som, že Chris už dávno neplánuje našu spoločnú budúcnosť. Plánoval, ako nás vymaže zo svojho života. Na jar 2018, uprostred všetkých tých dlhov a nevypovedaných výčitiek sme sa rozhodli pre zúfalý krok. Preto ďalšie dieťa. Malo byť naše pojivo, ktoré nás udrží pokope. Netušila som však, že Niko sa nikdy nenarodí, že jeho život skončí skôr, než sa vôbec začne. Že o pár týždňov budeme všetci 4. Len spomienkou. Potrebovala som ísť na čerstvý vzduch. Ten veľký dom vo Frederiku ma dusil.
A tak som sa koncom júna zbalila. Zbalila som aj Belu a Celest a odletela som domov k rodičom do Severnej Karolíny. 6 týždňov prázdnin. 6 týždňov na premýšľanie. Chris ostal. Vraj kvôli práci. Práve ho povýšili. Dohodli sme sa, že za nami príde neskôr. Myslela som si, že odlúčenie nám prospeje, že si budeme chýbať. Ale tých 2500 kilometrov medzi nami sa zrazu zdalo byť neprekonateľnými. Nie kvôli diaľke, ale kvôli tichu. Nenapísal mi. Neozval sa, nezavolal, dokonca sa nepýtal ani na naše dcéry. Moja intuícia kričala. Bola som tehotná, ďaleko od domova a cítila som, ako mi môj manžel preklzáva pomedzi prsty. Cítila som sa tak strašne ignorovaná. A kým ja som v noci nespala a kontrolovala telefón v Severnej Karolíne, Chris nebol sám. Do nášho domu prišla ona. Nicole Kessinger, 30-ročná kolegyňa z práce. Chris jej klamal. Povedal jej, že naše manželstvo je mŕtve, že sa rozvádzame a že ja som tá, ktorá to nechce prijať. Zatiaľ, čo my sme boli preč, jeho nevinné pracovné maily sa zmenili na vzťah. Dávali si rande, výlety, večere, stretávali sa 5-krát týždenne. Využíval moju neprítomnosť naplno. Písal jej o úchvatných zelených očiach, o tom, ako mu vyrazila dých hneď v prvý deň, ako je na nej závislý. Budoval si nový život a novú realitu. A v tej realite sme ja, Bela, Celest a ešte nenarodený Niko proste neexistovali. Boli sme realita, ktorú trebalo odstrániť. 31. júl 2018. Deň, kedy za nami konečne priletel do Severnej Karolíny. Mala to byť úľava, konečne sme mali byť kompletní. Ale keď vystúpil z lietadla, neuvidela som svojho manžela. Uvidela som niekoho cudzieho. Schudol, svaly mal vyrysované, dbal o seba viac než kedykoľvek predtým. Na prvý pohľad by si niekto povedal, wow, ten vyzerá skvele. Ale ja som cítila chlad. Bol tam len prázdny priestor. Moja intuícia doslova kričala, že niečo nie je v poriadku. Potom prišiel ten incident u jeho rodičov. Moje dcéry majú silnú alergiu na orechy. A jeho matka Cindy im dala zmrzlinu, o ktorej vedela, že môže byť nebezpečná. Vybuchla som. Možno príliš, ale šlo o život mojich dcér. Mojich milovaných dievčatiek. A Chris, namiesto toho, aby stal pri mne, stal pri nej. Cítila som, ako sa proti mne otáča celý svet. Keď sme sa 7. augusta vrátili do Colorada, ticho v našom aute sa dalo krájať. Už sme neboli rodina. Boli sme len ľudia, ktorí zdieľajú rovnakú adresu. Snažila som sa. Tak veľmi som sa snažila. Naplánovala som oslavu, kde sme mali priateľom oznámiť, že čakáme chlapčika. Chcela som veriť, že Niko všetko zmení. Ale Chris o neho ani o nás vôbec nejavil záujem. Písala som kamarátke. Sťažovala som sa, že vôbec o nás neprejavuje záujem. Že ma odmieta čo je len objať. Celý týždeň, každú noc som plakala, pokiaľ som únavou nezaspala. A potom mi povedal tie slova, že už k sebe nepasujeme. Odmietol terapiu, odmietol mňa. Sedela som v tom veľkom dráhom dome a cítila som sa úplne neviditeľná. V tom čase som musela odísť. Na pracovnú cestu do Arizony. Nechcelo sa mi. Ale práca nepočkala. Kúpila som mu knihu o vzťahoch. Volala sa Drž ma pevne. Chcela som mu tým povedať. Prosím, neopúšťaj ma. Bojuj aspoň trochu o mňa. Chris tú knihu hodil do koša. A kým som ja v Arizone nemohla spať, môj bankový účet mi prezradil pravdu. Účet z reštaurácie. Bola to príliš vysoká suma na to, aby tam večeral sám. Klamal mi, že je na zápase. Vtedy som to už vedela. V jeho živote je iná žena. Ale aj tak som sa nevzdávala. Mala som v pláne nás zachrániť. Chcela som nás vziať na víkend na hory. Len my dvaja.
Netušila som, že kým ja plánujem našu záchranu, on už v hlave prepočítava, koľko miesta zaberú 3 tela v nádržiach s ropou. Na začiatku augusta som urobila niečo, čo robí žena, ktorá sa odmieta vzdať. Napísala som mu list. Chris, môj najdrahší Chris. Ani neviem opísať, ako veľmi ma táto bolesť bolí. Stratila som všetko. Chýbaš mi. Sypala som si popol na hlavu. Sľubovala som mu, že urovnám tie spory s jeho matkou, že budeme opäť kompatibilní. Ponížila som sa len, aby som nás zachránila. Verila som, že v ňom stále niekde je ten muž, ktorého som si vzala. Netušila som, že kým ja som plakala nad papierom, on už dávno mal v hlave svoj plán. Rozhodol sa, že namiesto rozvodu si vyberie niečo oveľa radikálnejšie. Bol 13. august 2018. Niečo po 2:00 ráno, keď ma moja úžasná kamarátka Nikki vysadila pred domov. Vracala som sa z Arizony, unavená, zničená z letu aj z vlastných myšlienok. Bezpečnostná kamera ma zachytila. Bol to posledný záznam, na ktorom som sa objavila živá. Vstúpila som do domu, kde bolo ticho. Ráno som mala ísť k lekárovi. Mala som vidieť nášho chlapčeka na ultrazvuku, ale neprišla som. Prvýkrát v živote som neodpovedala Nikki na správy. Vedela, že by som nikdy len tak nezmizla. Vedela, že moje topánky sú pred dverami, že moje auto je v garáži. A vedela, že v 15. týždni tehotenstva by som sa nikde len tak neschovávala. Keď zazvonila a nikto neotváral, zavolala Chrisovi. A on hral prekvapeného. Hovoril, že sa chceme rozísť. Ako by to malo vysvetliť moje zmiznutie. Ale Nikki mu neverila. Urobila to, čo mi pravdepodobne zachránilo aspoň šancu na spravodlivosť. Zavolala políciu. Chris prišiel domov až po policajtoch. Postele mojich dcér boli neustlané. Ja som nikdy nenechala neustlanú posteľ. Nikdy. Na nočnom stolíku ležal môj telefón. Vypnutý. Ja a vypnutý telefón? To proste neexistovalo. A potom to najmrazivejšie. Môj snubný prsteň. Nechala som ho tam ako symbol konca? Alebo ho tam dal on, aby to vyzeralo, že som ho opustila? Nikki okamžite vedela, že je niečo zlé. Keď našla lieky pre Celest, vedela, že by som bez nich nikdy nevyšla z domu. Žiadna matka na svete by nezobrala deti na útek a nechala ich lieky na komode. A potom tu bol náš sused, Nate. Mal bezpečnostnú kameru, ktorá videla až na našu príjazdovú cestu. Keď policajti vošli k nemu do obývačky, aby si pozreli záznam, Chris išiel s nimi. Na videu bolo vidieť jeho auto. O 5:17 ráno. Chris cúvol s pick-upom až k dverám garáže. Potom tam boli rôzne tiene. On ako niečo nakladá. Niekoľkokrát tam a späť. Naložil aj kanister s benzínom. Chris sa na to video nedokázal pozerať. Odvracal zrak, nervózne si medlil dlane, hovoril príliš veľa a príliš rýchlo. Snažil sa vysvetliť každý jeden pohyb, ktorý tam ani nebol poriadne vidieť. Nate to cítil. Keď Chris odišiel, povedal policajtom. To nie je on. Správa sa šialene. Niečo tají. Výsluchy pokračovali. Chris stále hral rolu zúfalého manžela, ale maska mu padala. Popieral aféru, popieral problémy, popieral všetko, čím som posledné týždne trpela. Ale vyšetrovatelia neboli hlúpi. Vedeli, že v prípadoch, ako je ten náš, je prvým podozrivým vždy ten, kto mal milovať najviac. Moje dcéry boli nezvestné už 3 dní. Každá hodina bola dôležitá. A vtedy prišiel návrh. Detektor lži. Chris súhlasil bez zaváhania. Možno si vo svojej arogancii myslel, že dokáže oklamať aj ten stroj. Že jeho tep zostane pokojný, keď sa ho opýtajú, kde sme. Postavili proti nemu odborníčku. Bola pokojná, profesionálna a nekompromisná. Psychologicky ho zahnala do kúta. Ešte predtým, než ho zapojila na káble.
Hovorila mu o svojej kvalifikácii, o tom, ako ju nikto neoklame. Chris tam sedel, obklopený drôtmi, ktoré mali snímať jeho svedomie. Povedala mu, že v Koloráde výsledky testu pred súdom neplatia. Možno práve to mu dodalo falošnú odvahu. Myslel si, že nemá čo stratiť, ale mýlil sa. Chris v teste totálne zlyhal. Jeho skóre bolo tak nízke, že nebolo pochyb. Klamal v každom jednom slove, ktoré vypustil z úst, ale ani po detektore sa nezrútil. Sedel tam, zapretý v tej svojej lži. A potom prišiel zlom. Požiadal o rozhovor so svojím otcom Ronim. Ronnie letel cez celú krajinu, aby stál pri svojom synovi. Vyšetrovatelia vedeli, čo robia. Nechali ich samých v tej miestnosti, ale kamery bežali ďalej. Chris nehľadal právnika. Nehľadal spravodlivosť. Hľadal cestu von. Potreboval niekoho, komu by mohol predať svoju novú, upravenú verziu pravdy. Verziu, ktorej som bola ja tá zlá. Povedal otcovi, že ma zabil v afekte. Pretože ja som predtým pripravila o život naše céry. Pozrel sa otcovi do očí a robil zo mňa, z matky, ktorá by za svoje deti položila život monštrum. Chcel sa zachrániť tým, že pošpiní moju pamiatku. Priznal sa k mojej vražde. Ale smrť mojich dievčat hodil na mňa. Bolo to ako keby ma zabil druhýkrát. Ale digitálne stopy neklamú. GPS v jeho aute presne ukázalo cestu, ktorú prešiel to ráno. Viedla na pozemok ropnej spoločnosti, kde Chris pracoval. Keď mu policajti ukázali fotku toho miesta, Chris sa zrútil. Vedel, že ho chytili. Ukázal im na mape miesta, kam nás uložil. Mňa do prachu a piesku a moje dievčatá do obrovských nádrží s ropou. Oddelil nás, ako by sme nikdy nepatrili k sebe. Psychológovia neskôr hovorili, že to urobil preto, aby nás vymazal z existencie. Aby sme sa rozpustili v tej čiernej tekutine. To, čo nasledovalo, bol proces, ktorý by nikto nemal zažiť. 14 hodín. Toľko trvalo záchranárom, kým odčerpali ropu a vytiahli naše tela. Museli nosiť dýchacie prístroje kvôli toxickým výparom. Museli s nimi zaobchádzať s extrémnou opatrnosťou, pretože pokožka našich dievčat bola po dňoch v oleji krehká a horľavá. A ja, keď ma vytiahli, zistili niečo, čo im zlomilo srdce. Počas toho, ako som tam bola uložená, tak došlo k mimovoľnému pôrodu. Našli Nika. Niko sa narodil do tmy a prachu. To bol náš koniec. Kým médiá šaleli, na scénu prišla ona. Nicole. Prišla na políciu dobrovoľne. Hrala šokovanú obeť, ktorú Chris oklamal. Tvrdila, že o mojom tehotenstve nevedela, že verila jeho rečiam o rozvode. Ale internet si pamätá všetko. Už v júli, týždne pred našou smrťou, si do vyhľadávača zadávala. Muž, s ktorým chodím, hovorí, že opustí ženu. Googlila si naše meno, sledovala moje sociálne siete, videla fotky môjho rastúceho brúška. Videla naše šťastné videá. Vedela presne, kto sme. A kým sme boli mŕtve len 4 dní, Nicole už mala iné starosti. Googlila si, či ju ľudia budú nenávidieť a či si môže zarobiť peniaze na knihe o svojom vzťahu s vrahom. Len pár hodín potom, čo nás vymazal, urobil niečo, z čoho mrzne krv v žilách. Zavolal do škôlky. Pokojným hlasom odhlásil Belu a Celest. Vravel, že sa sťahujeme. Chcel získať čas. Chcel, aby nikomu nechýbali, kým on bude s realitným maklérom riešiť predaj nášho domu. Písal mu o tom, že sa sťahujeme niekam do lacnejšieho prenájmu. Plánoval svoju novú budúcnosť bez dlhov, bez detí a bez nás. A potom prišiel súd, tam, kde mal hovoriť pravdu. Ale Chris mlčal. 19. novembra 2018 bolo posledné pojednávanie. Chris stále hral hru, že ja som pripravila o život naše dievčata. A najhoršie na tom bolo, že mu verila aj jeho matka Cindy.
Od začiatku ma nenávidela a teraz, keď som sa nemohla brániť, verila, že som monštrum. Až ten deň, keď jej syn v súdnej sieni priznal, čo všetko urobil. Jej svet sa zrútil. Musela sa pozrieť pravde do očí. Jej syn nebol obeť. Bol to vrah. Moji rodičia však urobili niečo, čo by málo kto dokázal. Hoci im Chris vzal všetko. Nechceli pre neho trest smrti. Nechceli ďalšiu smrť. Nechceli byť ako on. Chceli, aby žil. Aby každý jeden deň, každú minútu v malej cele videl naše tváre. Dostal 5 doživotných trestov. Bez možnosti prepustenia. Agenti FBI ho neskôr prišli navštíviť. Chceli vedieť pravdu. Tú skutočnú pravdu, ktorú nepovedal na súde. A tam, v tichu väzenskej steny sa konečne priznal. Priznal sa, čo v ten osudný deň nám urobil. Povedal im, že keď som sa v tú noc vrátila z Arizony, ľahla som si k nemu. Naposledy sme boli spolu. A potom si na mňa sadol. Súdny lekár povedal, že to trvalo asi 4 minúty. 4 minúty, kým sa svet okolo mňa rozplynul v tme. Ale jedna otázka zostala visieť vo vzduchu. Prečo som nebojovala? Prečo Chris na sebe nemal nejaké zranenia, ktoré by zodpovedali tomu, že som sa pokúšala bojovať o svoj život? Chris priznal, že mi týždne tajne podával lieky. Chcel, aby som prišla o Nika. Tú noc som nebola len unavená z letu. Bola som pod vplyvom. Zomierala som pokojne. Ale to nebol koniec. Keď ma Chris zabalil do plachty, dvere sa otvorili. V nich stála Bella. Moje krásne malé dievčatko. Mala 4 roky. Mamičke je zlé? Opýtala sa. Chris jej klamal. Povedal, že si potrebujem len oddychnúť. Nasledovala cesta, ktorú si nikto nedokáže predstaviť. 45 minút jazdy na ropné pole. Ja na podlahe auta a moje 2 céry, sediace na zadnom sedadle hneď nado mnou. Chúlili sa k sebe, držali si deky. Bela sa vraj pýtala, čo to smrdí. Bol to zápach benzínu. Keď dorazili na pole, Chris urobil to, čo doteraz nikto nechcel veriť. Najprv vzal Celest, dal jej cez hlavu jej obľúbenú deku a v sekunde ju pripravil o dých. Bela to však všetko videla. Videla, ako prišla o život jej sestra a potom prišla na radu ona. Bela však bola bojovnička, vedela, čo sa deje. Jej posledné slová, ktoré Chrisa strašia v snoch, boli Ocko, nie. Snažila sa brániť, snažila sa utiecť, ale nemala šancu. A Chris si myslel, že týmto všetko skončí. Že teraz môže začať odznova s Nicole. Dnes Chris sedí ale vo Wisconsine. 23 hodín denne trávi v tichu v cele, kde jedinou spoločnosťou sú naše fotografie. Hovorí sa, že teraz, keď už nemá čo stratiť, hádže vinu na Nicole. Vraj mu pomáhala, vraj to bol jej nápad. Ale spravodlivosť už nezaujímajú jeho nové verzie príbehu. Nicole zmizla, prijala novú identitu a žije niekde vo svete. Chrisovi však stále chodia listy. Listy od cudzích žien, ktoré v ňom vidia nepochopeného muža. Píšu mu, vyznávajú mu lásku. Chris nikdy nepovedal, prečo to naozaj urobil. Možno preto, že pravda je príliš banálna. Chcel nás vymeniť za niečo nové, za niečo bez záväzkov. Presne zapadal do tabuliek. Muž, ktorý nezniesol pád svojej fasády, pre ktorého bol rozvod a finančný krach príliš veľkým ponížením. Psychológovia hovoria o jeho narcizme. Skutočnosť, že si nesiahol na život, hoci nás všetkých vzal na druhý svet, hovorí za všetko. Myslel si, že mu to prejde. Veril, že je dosť rozumný na to, aby zahral divadlo pred políciou a pred celým svetom. Jeho ego bolo väčšie než láska k vlastným dcéram. Ale prepočítal sa. Nikdy nebude mať ten nový život, o ktorom sníval v náručí inej ženy. A my?
Dnes už nie sme vodcovci. Keď navštívite náš hrob v Severnej Karolíne, na náhrobnom kameni nenájdete jeho priezvisko. Vrátili sme sa k môjmu rodnému priezvisku. Ľudia pri našom hrobe stále nechávajú plyšové hračky a sviečky. Na internetových fórach sa stále vedú diskusie. Hľadajú sa nové dôkazy. Analyzuje sa každé Chrisovo gesto. Ale pre moju mamu Sandy toto nie je len true crime príbeh. Je to o tom, že stratili svojich najmilších ľudí. Môj príbeh nie je len o vrahovi. Je to o tom, že intuícia matky nikdy neklame. Je to o tom, že láska by nikdy nemala bolieť a domov by nikdy nemal byť miestom strachu. Ak si z nášho osudu niečo máte vziať, nech je to odvaha ozvať sa. Keď cítite, že niečo nie je v poriadku, ďakujem, že ste počúvali môj hlas. Kým o nás hovoríte, kým si nás pamätáte, tak trocha stále žijeme. Budem rada, ak sa o svoje pocity a myšlienky podelíte dolu v komentároch. Ak vás príbeh zasiahol a chcete podporiť tento kanál, aby mohli byť s úctou vyrozprávané aj ďalšie dôležité osudy, nezabudnite dať odber a kliknite na zvonček. Každá vaša interakcia pomáha algoritmu dostať tieto slová k ľuďom, ktorých práve teraz možno potrebujú počuť. Volám sa Shannon a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.